to sú vlastne akože rozdiel medzi tými Ficovcami a progresívcami je, že proste mladí a starí komunisti, ale tie inštinkty majú rovnaké. To, čo ma fascinuje, absolútne fascinuje, je, že vlastne jedna generácia ľudí, ktorí za mladí minimálne neboli podporovatelia komunistického režimu, potom v 90. rokoch podporovali odklon Slovenska od komunizmu a ten nejaký príklon k nejakej slobode, tak teraz po proste 36 rokov od 89. sa z nich stávajú normálne, že komunistickí šmíraci. Oni dokonca ešte robia také, neviem, či si zachytil teraz v Europarlamente, ako napriek všetkým pravidlám schválili to, že ti vlastne môžu legálne monitorovať kedykoľvek tvoju komunikáciu, WhatsApp, ďalšie veci na mobile s odôvodnením, že samozrejme iba kontrolujú, že či si náhodou neposielaš niekým detské porno alebo či neublížuješ deťom. Toto si ani komunisti veľmi nedovolili.